Takže prišiel nám dlho očakávaný, vyhypovaný album, ktorý má príznačný názov Hype. Odpil si ho a uvidíme, že či Bratislava bude mať nového kráľa, alebo ne. Album má dokopy 15 trackov, minus 3, ktoré už poznáme, to je dokopy 12 trackov, ktoré sme ešte nepoznali a to je presne toľko, koľko potrebujeme. Jediná vec, ktorej sme sa trocha báli, sú specialové beaty, ktorí znejú celkom podobne a občas aj zvuky v nich sú rovnaké. Cover je minimalistický, veľmi podarený, cením, že si dal robotu s týmto, keď sa dneska CDčka už ani moc nepredávajú, takže bomba a toto je také celkom agresívne, čo na debute pôsobí super. Dopredu poviem jednu vec, ak Pilsi ho nemáte radi, tak tento album fakt není pre vás. Hovorí tam skoro stále o svojom živote a dáva tam tie svoje klasické notácie, jak vo Faded a takto, takže budete z toho proste len nasraní. Rímy na tomto albume sú dosť podarené, nie sú žiadne obyčajné a Lukáš má čo dokazovať veľa ľuďom a môžeme to počuť, že si na tomto albume dal naozaj záležať. Intro začína veľmi príjemne, počuť vplyv Weekenda tým príjemným samplom a Lukáš odhaluje koncept albumu, čo je vlastne, čo sa stalo od tracku Lost až dodnes. Prvý track Teriyaki bol vydaný ako single, bez klipu a hovorí o party lifestyle, kurvách a proste začiatkoch tohto všetkého. Pri Ego Tripoch je počuť také trocha zaváhanie, ako by vedel, že tento život proste chce žiť, ale aj z časti na to není troška pripravený ako The Weeknd alebo Drake trebárs. Track Peep Show je prvý, ktorý má klip a my môžeme počuť cloudový beat a je to vlastne o tom, ako si žije so svojimi kurvami a ako hľadá vlastne tú pravú, akurát vždycky tými zlými cestami. V tracku Deň za dňom je počuť krásnu crossover popu a hip-hopu. Lukáš spravil rádio single, ktorý není o letnej pohode, čo je úplná bomba, Laris tam dáva pekné vokály a téma sa troška posunula, ako keby sme videli situáciu zo ženskej strany. Na tracku Inhale je Nobody Listenová produkcia, ktorá neznie ako od Nobody Listena a je to popiči. Lukáš tu flowuje, téma je party a hovorí tu o tom, ako si užíva coke a všetko s tým spojené. A tu sa dostávame k jednej veci, čo nám trocha začína vadiť. Pilsi strašne glorifikuje proste tento lifestyle, ale snaží sa o troška menej, než to bolo v trackoch predtým, tam to bolo úplne na rovinu a tu je to aspoň také troška skryté, ale myslím si, že to všetci v pohode nájdu a ja si nemôžem nič hovoriť, ja mám tiež svoje chyby. Ale musím uznať, že keby sa to snažil cenzurovať, tak prídeme o tú autentickosť, tento album je proste o ňom a keď je to súčasť jeho života, tak s tým proste musíme rátať. Čo sa nám páči asi najviac sú vokály. Adlibs sú úplne popiči, menenie hlasov, menenie flows, frázovanie je proste všetko zvládnuté na jednotku a beaty na tomto albume síce znejú podobne, ale neznejú všetky rovnako, lebo sú všetky od rôznych producentov a to je celkom refreshing. Dekadentný popisuje pocity, keď príde ten ozajstný fame. Ak má tento album nejaké 3 highlighty, tak toto je druhý z nich. A moja reč na tomto tracku, starí harcovníci proste dali úplne svoje zážitky celého života, Supa dal strašne introspektívnu sloku, takže ceníme. V tracku Unavený ma baví joke s Wi-Finou a refrén a páči sa mi, že Pilsi nechal byt dýchať, lebo toto väčšina ľudí nerobí. V tomto tracku si už uvedomujeme, že rap nie je až také ľahké povolanie a škoda, že tam není ten feat, ktorý tam mohol byť, to sa dozviete na konci videa. Ďalší track o podobnej téme, kde mu featuje Vladimír 518, čo je proste dobrý rapper, ktorý asi v živote nedal zlú sloku, takže o tom sa baviť nemusíme. Hovoria o autách a o tom, ako v nich proste žijú. Track v tom meste sa klasicky vracia domov, je to ako keby sa Pilsi proste od všetkých týchto problémov a od všetkého riešenia vrátil naspäť do svojej rodnej dediny, teda pardon, do rodného mesta a proste užil si to tam, všetku tú nostalgiu a všetko, čo k tomu patrí. Track Sin City by kľudne mohol hrávať aj v Magic City, aby proste vie a môžeme tu počuť Spirita, ktorý není úplne otravný, ale je to trocha dlhé a jak dáva to a cappella, tak to cením, to je dobré. Potom prichádza ďalší track, kde sa Pilsi nechal zabiť 20-ročným Černochom z námestova Fobiakino. Tohto chlapca určite počúvate, to je niečo neuveriteľné. To by asi ale nikto nezvládol odrepovať túto sloku. Škoda, že track znie ako keby bol z Fobiakinovho albumu, čo možno aj pôvodne mal byť, neviem. Ale ináč to je úplne fakt, podľa mňa možno najlepší track na albume. Track Mám piči je už od Pilsiho, ktorý má svoje miesto na scéne, je tam etablovaný. Ten beat od Grimasa je úplne zaujímavý a Pilsi tu hovorí o tom, že môžeš proste všetkých jebať. Namiesto Vidím, jak ich jebe, mohlo podľa mňa na albume kľudne byť Kto to keď dal, ale prečo to tak není, zase uvidíte na konci. Taxikár zase hovorí o celom gangu, jak sú radi, že sa dostali tam, kam majú, je to taká vlastne oslava pracovných úspechov a všetci sú spolu a užívajú si proste
to, čo dokázali. Die Hard je ďalším standoutom na albume a je to úplne perfektná pesnička nakoniec. Má úplne iný beat než všetky ostatné, je trocha starší a je to počuť, ale znie to fajn a Pil si tu flow je tak, ako v žiadnom inom tracku doteraz. Na albume by som vyzvihol prácu s vokálom, jak som hovoril, čo je ale stále u nás netradičné a Lukáš má zvedené proste frázovanie a refrény, tomu ide úplne najlepšie. Hype je super debutovým albumom, je celistvý, vie čo chce povedať, bohužiaľ to robí trocha prvoplánovo, ja viem, že tá cieľovka je proste vekovo nižšia, ale myslím, že by sa mohli zamyslieť nad niektorými vecami a priznať to sami. Urobiť takýto introspektívny album na prvú není vôbec sranda, ale Pil si to zvládol úplne super. Jediné, čo mi príde, že nevie sám uniesť celý track. Všetky tracky, čo boli pred vydaním, tak boli vlastne featy a keď počúvaš jeho vlastný track, tak začne byť trocha nudný po takých 3 minútkach. Sám si to ale uvedomuje a preto mení sa ale ten flow a v Die Hard to vôbec není nuda. Na to, že to je debutový album, je veľmi podarený. Typek nevie, jak to má robiť, nemá know-how, ale proste zvládol to podľa mňa presne tak, jak by chcel. A albumu teda dávame hodnotenie Pil si, nerepuj, veď máš 28 bodov. Čau, máme tu takéhoto neznámeho zahaleného repistu. Nazdar. Ja mám na teba otázku, jak to bolo s tým trackom, kto to kedy dal a vidím, jak ich jebe. A vlastne na albume sa objavil teda nakoniec vidím, jak ich jebe, tak jak to bolo? Počkaj, vidím, jak ich jebe, to nebolo nijak, však to je klasika, to je vonku a aj na albume. Kto to kedy dal? Keď som to robil, tak som najprv myslel, že to dám na album, ale nakoniec som to na album nedal aj kvôli tomu, vlastne, že Big Horseovi zhorel disk. Čiže nedal to vystopovať, vyexportovať absolútne, stalo ma to asi 2 mesiace duševného zdravia a podobných vecí a jeho tiež. A na fyzickom zdraví neutrpel. No, čiže je to úplne že surové, nezmixované, tak som to aj nikam nedal. Nebudem na kvalitný zvukový album pchať niečo, čo sa nedá kvalitne spraviť, vieš, čiže. Okay. Čiže tak. V Teriaki máš jednu vypípanú časť, povieš nám, čo tam je vypípané? Aspoň to približ troška. Tam som nevedel, aké auto si ešte, oné. No. OK. OK, ďalšia otázka je v jednom tracku spomínaš, že si sa prevrátil za autom, že si zaspal v tracku Unavený. Je to tak, alebo si to tam len tak dal, že sa hodí? Úplne najviac. To bolo prvá robota, čo som mal. Tá vlastne druhá. Som bol asi že mesiac v robote, mal som firemné auto a nebol som zvyknutý ešte na také dlhé trasy šoferovať. A bolo leto, išiel som z Komárna domov a pred Nitrou som zaspal a som sa vyjebal, zobudil som sa asi až pri 3. otočke dole hlavou a som dopadol na plynovú prípojku priemyselnú, tá sa úplne odjebala, začal mi syčať plyn do auta, som vyskočil, policajti, sanitka, auto na sračku a ja ani škrabanec. V pohode, OK, tak hlavne, že to takto dopadlo. Čo si dal Separovi na národky, alebo čo mu dáš? To nemôžem teraz povedať, vlastne môžem, lebo on to vidí až onaj. Nič, dostane takú peknú reťazku od nás všetkých. Takú veľmi peknú reťazku. Comeback Gang. Je síce členom Comeback Gangu, ale dostane reťazku od všetkých jeho kamarátov, blízkych. A jedna klasika, nevyšiel ti nejaký feat na album, čo si chcel? A počkaj, vlastne ešte jednu otázku ti dám predtým. Videli sme to Rytmusové video Brácho, ja sa bavím, ale na trackliste sa tvoje meno neobjavilo, tak čo to je? Bol som v štúdiu, keď to iba nahrával. Bol som pri nahrávaní jednej veci a to je všetko. Točilo sa to, takže som tam, ale na trackliste som menil, lebo ani nemal som tam byť, takže... Škoda. A nepodaril sa ti nejaký feat na tvoj album? Podarilo sa mi všetky, čo som chcel. Jediný, čo sme riešili, ale úplne v začiatkoch sme to zavrhli kvôli zlému zmanažovaniu, nedostatku času Ega, tak bol Ego, aj keď ako povedal, že tam bude všetko, že sa mu to páči jedno s druhým, ale nakoniec som nemal ani ja chuť to riešiť, takže som to úplne ako keby dal do stratená. Ale mal byť na tracku Unavený Ego. Tam by sa hodil. Dobre, díky za rozhovor.